Prešov miesto už 5. stretnutia odborníkov a fanúšikov odborno-propagačnej akcie Satech. Dajme na úvod slovo hlavnému organizátorovi a vedúcej osobnosti týchto stretnutí. Vážení priatelia, dovolte, aby som vás privítal na Satechu 96 v Prešove, ktorý sa uskutočňuje v estrádnej sále. Je to 5. stretnutie v poradí. Zúčastňujú sa tohoto podujatia firmy, ktoré pôsobia v oblasti družicovej televízie, audio-videotechniky. Sú tu renomovaní predajcovia a výrobcovia, ako napríklad Oravská televízna fabrika. Myslím si, že každý, kto sa zúčastnil tohoto stretnutia, má možnosť vidieť firmy, ktoré pôsobia na slovenskom trhu, či už ako výrobcovia parabolických antén, alebo veľkoobchodní predajcovia. Zároveň sa tu prezentujú firmy, ktoré robia aj do elektronických médií. To znamená, že záber Satechu sa začína zoširoka zaoberať aj problematikou audio, videotechniky aj elektronických médií. Dnes uvidíte hlavne novinky, to znamená, čo je najnovšie v oblasti družicovej televízie. Digitálny príjem zatiaľ prezentovaný nie je, ale každú chvíľu sa objaví na slovenskom trhu. Takže prezentácia firiem je hlavne zameraná na analogový príjem, na zariadenia, ktoré je možné použiť i na príjem napríklad VTV. Satech 96 prilákal do Prešova nielen odborníkov s firiem zaoberajúcimi sa satelitným príjmom, ale prišli aj členovia Sat Klub CS a čitatelia časopisu Solid Europe, ktorí sa chceli na vlastné oči i uši presvedčiť o pokroku v tejto oblasti. Býva zvykom, že v prvej časti stretnutia hostia informujú o svojich posledných aktivitách. V úvodných prednáškach sa predstavili televízna spoločnosť Markíza a firma Typa, prinášajúca na náš trh osvedčenú nemeckú značku televíznych prístrojov. Naše firma dováží německé televizory LEVE již 3. rokem. Tyto televizory jsou výjimečné svým designem a především svou technickou kvalitou. Použitá technologie je pouze digitální. Televizní přijímače jsou vybaveny rozsáhlým menu v češtině. A teď něco k technickým vlastnostem těchto televizorů. Všechny televizní přijímače můžeme přepínat do formátu 16:9. Mají teletext, který má českou i slovenskou diakritiku. Použité obrazovky jsou pouze od firmy Philips. Stereofonní normy, které tyto televize přijímají, jsou buď stereo DK, anebo stereo BG. 50 Hz technologie i 100 Hz technologie jsou plně digitální. Navíc u 100 Hz modelů existuje možnost dobudování satelitního tuneru, eventuálně tuneru pro PIP. Ke všem vystaveným typům televizních přijímačů firma LEVE dodává různé stolky. Můžeme nabídnout stolky kovové, můžeme nabídnout stolky dřevěné, eventuálně stolky skleněné. A teď něco k cenovým kategoriím. U 50 Hz televizorů se pohybují ceny na slovenském trhu od 29 000 korun slovenských a u 100 Hz technologie si můžeme dokonce dovolit nabídnout televizory od 45 000 slovenských korun. Samozřejmě cena televizoru stoupá s použitým příslušenstvím. Čili například, pokud tomu přidáme ještě satelitní tuner, bude pak cena tohoto televizoru vyšší zhruba o 5500 korun. V Německu představuje firma LEVE úplnou absolutní špičku. I cenová kategorie televizorů, které se v Německu prodávají, patří ke špičce na trhu. My se snažíme v současné době nabídnout slovenskému divákovi tyto televizní přijímače za ceny, které jsou více než příjemné. Však si to můžete porovnat i s ostatními dovozci. Toto sa už pozeráme na obrazovku televízorov akciovej spoločnosti OTF z Nižnej. Na stretnutí Satech sa však prezentovali so svojou doplnkovou výrobou satelitných príjimačov a pozicionérov. Dovolte mi v krátkosti predstaviť našu akciovú spoločnosť Oravská televízna fabrika. Naša akciová spoločnosť okrem hlavného výrobného programu výroby a vývoja televíznych príjimačov sa zaoberá aj doplnkovým programom vývoja a výroby satelitnej techniky. Na výstave Satech 96 Prešov naša akciová spoločnosť Oravská televízna fabrika predstavuje družicové príjimače radu štandardného a taktiež radu pre tých náročnejších divákov a zákazníkov, to je rada SR95 a rada SR960 a 961. Okrem týchto
predstavovaných satelitných príjimačov rád by som upozornil na pozicionere, ktoré naša akciová spoločnosť práve v týchto dňoch nabehla na sériovú výrobu a sú to zvlášť pozicionere manuálne a taktiež aj výkonový pozicionér. Rád by som potom ešte upozornil na pripravovaný pozicionér s ďalkovým ovládaním, ktorý chce naša akciová spoločnosť zaviesť do výroby v druhom polroku roku 96. Okrem toho, čo predstavujeme tu na výstave SATEC 96, rád by som upozornil ešte na to, že naša Oravská televízna fabrika okrem doplnkového programu satelitu vyrába a vývojovo pripravuje televízne kmitočtové prevádzače watáže od 0,5 až do 10 W a taktiež aj vysielače, ktoré sú výkonové od 0,5 do 10 W. Treba doložiť, že satelitné tunery z OTF sa predávajú úspešne v zahraničí v tvrdej konkurencii svetových značiek. A čo sa predáva u nás doma, to vidíme na pulte prezentujúcich sa firiem. Zaujímavá je ponuka firmy Signal Service. Sídlo firmy je Horná Kráľová 1951, predajne sa nachádza v Sladečkovciach. V sortimente predajne je spotrebná elektronika, telefónne prístroje, satelitné tunery a aj takáto prenosná parabolická anténa firmy FUBA. Veľmi dobrú spoluprácu s touto značkou je vidieť v rozsiahlej dodávke jednotlivých častí satelitného príjmu. Dodávané tunery sa vyznačujú spoľahlivosťou a bohatým technickým vybavením, ako je komunikácia s pozicionérom, dvomi vstupnými tunermi alebo funkcia obraz v obraze. Všetky sú svojimi parametrami vhodné pre slovenský trh. Pri kúpe satelitného kompletu zabezpečuje firma montáž a nastavenie anteny. Nuž čo poviete, nepáčilo by sa vám takéto univerzálne diaľkové ovládanie Master? Dokáže komunikovať so všetkými príjimačmi vo vašej domácnosti. Nasledujúca ponuka je pre tých, ktorí by chceli v káblovej sieti rozšíriť program o vysielanie z vlastného televízneho štúdia. Chcel by som vám predstaviť našu firmu Videonix, zároveň aj vašim divákom. Naša firma Videonix je v podstate zastúpením americkej firmy Videonix, ktorá dodáva komponenty a zariadenie pre ďalšie spracovanie videozáznamov. Špecializujeme sa v podstate na kompletné dodávky a kompletné zariadenia videoštúdií pre malé firmy alebo pre káblové rozvody v systéme Super VHS. Je to poloprofesionálna technika. Zostavujeme videoštúdia v podstate s týmito komponentami firmy Videonix. Ďalej spolupracujeme s firmami Panasonic, Blaupunkt a Grundig. Dodávame videoštúdia podľa želania zákazníka. Jednotlivé prístroje dodávame podľa jeho vlastných finančných možností a podľa požiadaviek, čo by chcel vlastne s týmto zariadením robiť. Debaty, výmena skúseností, ale aj nadviazanie nových obchodných vzťahov, tým je hadam najvýstižnejšie charakterizovaná akcia SATEC. A kto má čo ponúknuť, ten zaujme aj ostatných. Dobrý den, vážení přátelé, dovolte mi, abych vám tímto představil náš sortiment za naši firmu SATV Service Zlín, respektíve naši pobočku SATV Service SRO Piešťany. Činnosť tejto obchodnej firmy so satelitnou technikou sa datuje od roku 1987, prakticky od začiatku satelitného príjmu u nás. Obchodná firma vznikla v roku 1989 v Zlíne a samostatná pobočka v Piešťanoch v roku 1994. V týchto lokalitách sú odborníkmi na príjem satelitného signálu z družice Astra alebo viacerých družíc pomocou polárneho závesu alebo multifit a tiež pozemných televíznych staníc. Samozrejmosťou je dodávka kompletného zariadenia. V ponuke sú satelitné súpravy od jednoduchých až po najnáročnejšie od japonských, juhokorejských a čínskych výrobcov. Všetok sortiment je vyrábaný priamo na zákazku firmy TV Sat Service vo výrobných závodoch na ďalekom východe.
Z ďalšieho sortimentu stojí za zmienku veľký výber prepojovacích šnúr, konektorov a koaxiálnych káblov, ktorými zásobuje celé Slovensko. Montování tohoto pozicionárového modulu získáte vlastně za velice rozumnou cenu vlastně satelitní přijímač s pozicionérem plně inteligentním a plně ovládatelným pozicionérem. Vymeniť starší konvertor je túžbou hádam každého, kto si svoju satelitnú súpravu zakúpil pred pár rokmi. Takže tu je náš tip pre všetkých, ktorí ešte váhajú. Veľmi rád by som vážených divákov oslovil, čo sa týka našej firmy, nielen ako vydavateľa časopisu Solid Europe, ale chcel by som ukázať unikátny konvertor, ktorý v podstate na Slovensku dostal sa ako prvý v Európe. Je to vlastne novinka z Cable & Satellite v Londýne, konvertor, ktorý má šumové číslo 0,7 decibelu. Spomínam to pretože je to v súvislosti s VTV veľmi zaujímavá vec, nakoľko na východnom Slovensku napríklad antény po priemere 120 cm, ktoré mali signál slušnej úrovne, je možné teraz použiť aj anténu priemeru 90 cm a s týmto konvertorom je príjem obdobne ako s anténou 120 cm. Takže okrem našich výrobkov klasických by som doporučoval aj tento konvertor Oxford 07, tzv. Zlatý konvertor, ktorý v prípade, že máte starší konvertor, v prípade, že máte problémy s príjmom napríklad VTV, vrelo skutočne doporučujem. Paraboly väčšie i menšie, zahraničné i domáce, offsetové i stredové, len sa rozhodnúť pre ten správny rozmer. My sme využili možnosť a oslovili najväčšieho domáceho výrobcu parabolických antén. Dovoľte, aby som vám predstavil našu firmu Lavko a Buček. Táto firma je zameraná na výrobnú činnosť pre satelitnú techniku, jak satelitnú techniku pre mechaniku, tak samozrejme aj pre elektroniku. Zabezpečujeme výrobu, alebo zameriavame sa na výrobu satelitných parabol, satelitných natáčacích systémov, to znamená polarmontov a niektorých príslušenstiev. Dovoľte, aby som vám ukázal niektoré naše výrobky a popísal ich technický stav a jeho využitie a súčasne vás oboznámil aj s niektorými cenami, ktoré sú veľmi zaujímavé. Vyrábame tieto paraboly, toto je 120 parabola, 120 cm má priemer. Vyrába sa okolo 1000 kusov týždenne, dobre počujete, 1000 kusov, väčšinou je to na export. Tento export je väčšinou na východné štáty ako Albánsko, Bulharsko, Rumunsko, Ukrajina a podobne. Máme zastupiteľskú firmu v zahraničí, cez ktorú potom realizujeme barterový výmenný obchod. Dovážame potom niektorú elektroniku, ktorú môžeme my realizovať na našom trhu v veľmi dobrých cenách. Predaj sa robí uskutočne tak, že máme v rôznych mestách dílerov, ktorí sprostredkovávajú náš obchod. Teraz máme vyvinutý nový výrobok, je to Polarmont, priamo s parabolou. Je to veľmi lacný výrobok, predajná cena bude okolo 200 korún a slúži jak na parabolu 90, to je táto menšia, tak aj na 120. Motor sa upevňuje na tieto dve časti, netreba ho vôbec nastavovať, jednoducho sa vsunie. Je to motor 10-palcový a 12-palcový. Tento Polarmont nahradil predtým univerzálny Polarmont, ktorý bol na všetky paraboly, kde sa anténa dávala tu. Tento Polarmont ešte môžete si zakúpiť, pretože je výhodný pre stávajúce satelitné systémy. Stávajúce satelitné systémy sa s tým stanú veľmi výhodné, pretože môžu umožniť to sledovať všetky družice na našej oblohe, ktoré sú nad rovníkom samozrejme. Takisto to je na rôzne typy motorov, 10-palcový, 8-palcový, 12-palcový a podobne. Ďalej ponúkame multifeed, ktorý umožňuje uchytenie dvoch konvertorov, po prípade viacerých, na parabolu. Je to hlavne výhodné vtedy, keď chcete pozerať dve družice, napríklad VTV, ako samozrejme poznáte, veľmi obľúbenú stanicu. A takisto chcete pozerať napríklad niektoré stanice na Astre. Spolupracujeme s firmou Protec. Táto firma má výrobnú činnosť v krajinách ako je Čína a Južná Kórea, kde sa montujú alebo vyrábajú veľmi lacné elektronické príjimače, ktoré tu vidíte. Je to kompletná sada od jednoduchých až po zložitejšie. Vrátanie natáčania, automatického nastavovania na družicu. Ďalej by som mohol ponúknuť z tej dovoznej niečo perličky.
Je to konvertor pre C pásmo, pre napríklad východný sektor pre Rusko. Tu sa nachádza 6 staníc ruských, je to možné príjmať veľmi dobre s našimi parabolami aj na Slovensku.